Dobrý deň. Ďakujem za pozvanie. Úplne si to... Ja chodím na každú prezentáciu, kde ma zavolajú. Aj na iné sekty. Aj, teda pracujem na tej druhej stanici v Žiline, ktorá tam nie je. Budem sa snažiť povedať niečo nové, čo ste možno doteraz nevedeli, ukázať svojich kolegov. Vo väčšine prípadov hovorím v množnom čísle, takže nie je to môj projekt. Je nás oveľa viacej a tu sú napríklad niektorí z nich pred nejakým časom. Teda nečakáme, no tak asi ako všetci vy a všetci ostatní nečakáme na to, že niekto niečo urobí za nás. Robíme si to sami pre seba. To je, nerobíme to pre žiadnu zmenu v spoločnosti a už vôbec nie pre charitu a pre druhých. Robíme si to sami pre seba. Robíme si to my. A nech si kdokoľvek tvrdí, čo chce, tak toto je dôležité si priznať, že našou prvou cieľovou skupinou sme my sami. Pokiaľ tam nebudeme chodiť a nebudeme sa z toho tešiť, tak nech to ide v čerty, lebo potom komu to, ako vieme, že to bude pomáhať niekomu inému. Robíme to pre umelcov, samozrejme. Oni sú naša druhá cieľová skupina. Vopred sa im ospravedlňujem, ale majú menšiu časť koláča, najväčšiu máme my. Venujeme im 90% svojho času, pretože veríme, že jazyk, ktorým rozprávajú, je dôležitý. A možno, že to taký najlepší na vyjadrenie toho všetkého, čo sa deje okolo nás. Veríme strašne, že to zaujíma aj divákov, tak občas prídu. Keď neprídu, vychádzame s tým vonku medzi ľudí. Nenarokujeme si, aby tomu všetci rozumeli. A chvála Bohu, tomu mnohí nerozumejú, iba okolo toho tak prechádzajú, ale niečo sa im vrie do pamäti alebo do podvedomia. Staviame, veľa staviame. Fyzický priestor je totiž to pre nás strašne dôležitý. Budem možno trochu tvrdý, ale nechcem sa stretávať v takýchto priestoroch. Preto staviame tie veci tak, aby korešpondovali tomu, čo sa, tomu obsahu, ktorý sa tam deje. Nechcem mať proste nad sebou nápis Technopol Service, či je, to je psycho. Všetky staviame každý deň, máme povesť developerov. Dokonca som dostal takú nálepku, žilinský developer. Rozdávam ich ďalším ľuďom, naravne sa im to páči. Toto slovo má podľa mňa veľmi ako dobrý zmysel, lebo developer je niekto, kto niečo rozvíja. Tak sa o to snažíme. Celkom sa nám to darí, pretože vidíme, že sa to používa potom, že nestaviame to preto, aby sme si vyskúšali, že aké stavebné techniky existujú, ale preto, že to je proste normálne niekde bývať, niečo používať ako záchod, niečo používať ako sálu, v ktorej sa stretávame. Proste nedá sa to na internete všetko realizovať. Niektoré veci sú skrátka také neprenosné. Paradoxne, najväčšou vecou, ktorú sme postavili, je ten vonkajší priestor, ktorý je prázdny a môžu do neho
prísť ešte ďalšie stavby a aktivity. A to pokladám za úplne kľúčový úspech, lebo prázdny priestor má takú výhodu, že sa v ňom môže čokoľvek udiať. Ľudia, najmä tí, ktorí prichádzajú na stanicu, nie sú, sa tak úplne dívam na tie fotky, že celkom dobre, že tí ľudia nie sú blbí, majú strašne veľa nápadov, majú o čom sa rozprávať, tak musíme im nechať vždy aj prázdny priestor, aby si to tam mohli realizovať. Rozmýšľame samozrejme veľa, ako to tu naštrbiť, ako zaútočiť na hodnoty, ktoré boli doteraz a nevytvárať zbytočne ďalšie. Celé dni vlastne debatujeme o tom, že čo by sme mohli urobiť, aby sme to pokazili a kazíme už od detstva. To je super, diablové vynálezy dávame do ruky deťom. Ak si všimnete, sú tam aj dievčatá, aj chlapci zmiešaní v jednej triede. Učíme ich alovať nie len legálne a nie len vesmír. Proste pracovať bez pomoci a nie len s plastovými malými vecičkami. A zdá sa, že to funguje, lebo občas sa objaví pozitívna správa, že my tu máme takéto stanice. Samozrejme je to funkčná stanica, to som zabudol povedať. Takže okrem toho, že 90% času tam venujeme my umeniu, umelcom, divákom a samozrejme upratovaniu, tak snažíme sa komunikovať s cestujúcou verejnosťou, ktorá z veľkej miery reprezentuje vlastne takú tú vzorku spoločnosti. Vítame ich. Poskytujeme im základné služby. Myslím si, že to je vlastne celkovo úloha poskytnúť ľuďom niečo, čo potrebujú. A vytvára to samozrejme legitimitu našej organizácie, pretože žiadame o granty, žiadame o podporu z verejných zdrojov a na otázku, že či dávame niečo ľuďom, máme nejaké dôkazy. Robíme to vlastne na stanici teraz 10 rokov. Všimnite si, že koľko ľudí už mám vlastne medzi tým deti. Takže snáď to nie je iba taká jednorazová generačná výpoveď, ktorá zanikne. Zmluvu máme ešte na 20, takže ešte chvíľku musíme potiahnuť a dá sa predlžiť, takže možno aj to nás vlastne bude čakať a vlastne vytvorili sme si taký malý svet. Asi veľa nezmení, ale pre nás samozrejme zmenil veľa, lebo nemusíme si hľadať prácu a rozmýšľať nad tým, že čo by sme tak asi robili. Pre veľa ľudí to určilo aj geografické rozmery, že skrátka sa z nášho rodného mesta nevieme dostať a iba takto občas vybehneme do hlavného. A pridala sa k tomu vlastne, aby toho nebolo málo, tak pridala sa tomu ďalšia dobrodružná misia. Spojili sme sa už aj s tými Židmi. A začíname vlastne písať taký trochu podobný príbeh druhej stanice. Samozrejme, sme o 10 rokov starší, takže už nemusíme si dávať nejaké rúžové okuliare pred oči. Môžeme to robiť tak naozaj. A
stále vlastne platí to, že vítame každého, kto sa pridá, lebo na stanici môže pracovať iba niekto, kto tam už pracuje. Čiže treba najprv tam začať niečo robiť a potom... A to platí všade, treba niečo najprv začať robiť a potom sa tam dá aj pracovať. Ďakujem veľmi pekne.